rokmi o tom, že na Slovensku budú istoty a že si zaslúžime istoty. Chcem sa spýtať, koľkým učiteľom sa zvýšil plat, koľkým zdravotníkom sa zvýšil plat, koľkým spoluobčanom v prípade, že majú zdravotný problém, sa zlepšilo zdravotné opatrenie, či už v nemocniciach alebo v ambulanciách. Ja a mnoho ľudí, a minimálne títo, čo sme tu na námestí, vidíme, že sa v každom odvetví situácia len a len zhoršuje. Zomierajú nám pacienti v nemocniciach, pretože im nie je dodaná základná zdravotná starostlivosť, pretože na to nie sú peniaze. Aspoň sa tak tvária. Ja sa pýtam, či ľudia vedia, za koľko 100 miliónov sa robia týždenne objednávky od štátu na rôzne hlúposti a blbosti, ako sú softvery a nemysliteľné a nepodstatné veci. Pretože osobne si myslím, pokiaľ republika má problém a máme problém s financiami, tak tam nemôže sedieť nejaký človek, ktorý sa hrá na ministra financií, mali by sme tam mať krízový manažment. Ja osobne, a myslím, že aj kolegovia, si všímame, že na Slovensku nie je problém s peniazmi, problém je v tom, ako sa tie peniaze prerozdeľujú. Poďme ďalej, chcem sa spýtať dôchodcov, o koľko sa im žije ľahšie, o koľko menej doplácajú na lieky a či si môžu povedať, že majú šťastnejší život. Minimálne za 2 roky. I keď tento problém, ktorý tu je, tak je tu problém od 89. A čím novým rokom sa blížime a čím ďalší rok zažívame, tak tým je to horšie a horšie. Sociálne samovraždy, sú to zúfali ľudia, ktorí si nemôžu nájsť zamestnanie a tak ďalej, tak ďalej. Takže ak si niekto myslí, že sme tu sami za seba, že sa chceme pasovať do nejakej role, nie. Chceme len to, čo je bežné v každom inom demokratickom zriadení a demokratickej krajine, a to fakt. Ak má krajina finančné problémy, žiadame, aby tu bola vláda, ktorá bude zodpovedná, ktorá nebude rozdávať peniaze podľa toho, aký kamarát bude zákazku riešiť a následne, aby sa sám sebe obohacoval, pretože táto vláda, ktorá tu je, tak je to len dôkaz korupcie a toho, že si ulievajú peniaze pre svoju stranu a pre svojich kamarátov. Veď konec koncov dennodenne na internete, dennodenne z časti aj v médiách vidíme, aké rôzne tunely sa tu robia. A celé Slovensko mlčí a spí. Celé Slovensko rieši skôr situácia, otázky, že čo to tu za skupinka ľudí pobehuje po tratiach, čo tu pobehuje po uliciach. Ja sa spýtam, to, čo sa deje napríklad v Taliansku, ako je možné, že tam ľudia, ktorí blokujú dokonca železničnú trať a sú to demonštranti, ako je možné, že na Slovensku robíme toto isté a na Slovensku sú extrémisti. Aký je rozdiel medzi Talianskom a Slovenskom? Jeden jediný. V Taliansku majú aspoň akú takú životnú úroveň a nenechajú si s nej vziať. Na Slovensku sú tu ľudia žobráci. Ľudia, ktorí odrobili 40 rokov, sú na dôchodku, sú žobráci, pretože si nemôžu nič dovoliť. A tým, že každý sa stretávame s rôznymi ľuďmi a chodíme medzi ľudí, známymi, však to máme každý doma v rodinách, je nemysliteľné, aby dôchodca, aby ušetril nejaké peniaze, tak chodil naobliekaný s prepáčením ako cibula, len aby ušetril na plne, pretože to nemôže dovoliť, alebo musí ušetriť na lieky. Kam sme sa dopracovali? Jediné, čo žiadame, je relácia, kde sa o tomto bude diskutovať a bol by som veľmi rád, keby poprípade minister práce sociálnych vecí, poprípade pán premiér vysvetlil, za ktorým rohom tie istoty čakajú a či prídu o 2 roky, alebo či prídu o 20 rokov. Veľmi radi by sme sa na toto spýtali. A pokiaľ hovoríme o problémoch v krajine, áno, preto žiadame, aby táto vláda odstúpila, pretože toto nie je vláda. Toto je vláda, ktorá si zo štátu spravila seročku, súkromnú spoločnosť, ktorá rozdáva naše všetky peniaze, všetky verejné financie rozdáva podľa toho, kde aký kamarát stojí, poprípade kto koľko zasponzoroval. Je to tu problém od 89. Toto nie je nová situácia, že chceme zmeniť systém. Ten systém je tu stále rovnaký a je horší a horší. A nechceme čakať do doby, kedy to skončí situácia, ako to riešil svojho času pán Harman v Devinskej, kde zobral spravodlivosť do svojich rúk a i keď to malo etnický problém, ale správal sa tak, že riešil tento problém podľa vlastnej situácie, podľa toho, že nikto mu nebol schopný zo štátu pomôcť. Ja sa teda chcem spýtať, či na toto chceme čakať, aby tu človek, ktorý už nemá čo stratiť, prišiel na ulicu a začal obviňovať všetkých ľudí okolo seba, pretože mu nikto nepomohol a začne tu strieľať hlava nehlava, pretože či chceme, či nechceme, na Slovensku je taká bieda, že toto môžeme očakávať a toto nie sú naše informácie, toto sú priamo informácie zo strany polície. Preto sa chcem spýtať, kedy sa toto začne riešiť? Len teraz slovo Milanovi Laurincovi. Priatelia, ako môj priateľ a predrečník Martin povedal, je to tu skutočne ťažké.
Ja si osobne myslím, že o chvíľu sa stane, že nebudeme už spievať Tichá noc, Svätá noc, ale Uplakaná noc. A možno naša hymna bude zložená zo vzdychov a plaču národa. Ale ja sa pýtam jedno. Ľudia si neuvedomujú, čo je článok 32. Neuvedomujú si, že je to právo na odpor. A ten odpor nemá byť len taký, že mi je zle od žalúdka, ale musím ukázať ten aktívny odpor. Ja, tu a vy ostatní, vy sa začínate vyčleňovať z toho radu tých, ktorí tu trpia a nechcú už trpieť. Nechceme to ďalej dopustiť, aby sa tu diali tieto množstvo zločinov. Zoberme si, že nám kradnú všetko pred nami. Kradnú nám vodu. Predávajú nám naše bohatstvo. Táto zem, ja neviem, či stojíme na svojej zemi, komu to patrí. Všetko nám berú. Teraz minule, ako som bol na tom proteste ohľadne Rádia Viva, hovorím, ešte nám berú aj srdce. Pretože ľudia sa spojili cez Rádio Viva s národom ďalším. Spojili sa a snažili sa ako si spolu prežívať tie problémy, radosti, všetko, čo je v nich a nájsť akúsi takú spolupatričnosť k sebe. Aj toto nám kradnú. Lebo tu platí zákon kapitálu a ten nemá súcit. Jedine zarobiť a mňa nezaujíma, či ty zdochneš. Nezaujíma to nikoho. A toto je tá tragédia. Ale keď sa ma niekto pýtal na masovosť, tak odpovedám, je jedno, či tu je teraz len 50, 100 alebo koľko ľudí. Ja som použil taký termín, som si upravil, vymyslel, že existuje tzv. Adresná latentná masovosť. Čo znamená? Znamená to, keď poviem názorne, že sa to bude týkať len tých ľudí, ktorí majú farbu zelených očí, tak už vieme, koľko ľudí sa to bude týkať. A keď my povieme, že ideme rušiť napríklad výpalníctvo štátu formou exekúcií, tak si povedzme, koľko ľudí na Slovensku je zasiahnutých exekúciami. Koľko? Nie je to 500 ani 1000. A je to tá neschopnosť štátu, že nevie vytvoriť podmienky na to, aby ste zarobili a mohli z toho žiť. Ako som kedysi tiež napísal na začiatku, taký list možno nájdete, blahoželanie Ficovi, keď nastupoval k moci. Som mu povedal, uvedomte si, pán nový premiér, že preberáte Slovensko už nie také sprosté, ako bolo doteraz. Ľudia začínajú sa preberať. A tie istoty ja vidím v tom, keď tu budete vy, budeme mať istotu, že sa tu bude rozkrádať ešte viac, že sa zatlčie gorila, že sa ostatné trestné veci spravia a občan bude ešte viac ubiedenejší. Takže si pamätajme jedno. Musíme viesť aktívny odpor. Nepýtajme sa ľudí na to, že či sa im páči, že blokujeme. Nepýtajme sa na to. Pretože čokoľvek povieme, vždy sa nájdú ľudia, ktorým sa to nebude páčiť. Už sa stretávam s tým, že niektorí namietajú, že plat, ktorý bude základný príjem 300 eur, že to je už len pre tých príživníkov a podobne. Už sa snažia toto doslova zhodiť. To znamená, čokoľvek poviete, manipulanti vám otočia proti. Na to sa nepýtajme. Pýtajme sa na to, či budeme spolu, či máme svoje srdcia, rozum a odvahu. Toto musí byť v nás. A dajme posolstvo Slovensku, že sme tu a že my sme ten prvý protest, ktorý dopredu najskôr rozanalizoval, čo máme urobiť. Za nami sú stovky hodín, jednak porád, za nami sú stovky hodín stretnutia s odborníkmi, hlavne z ekonómie, politológie, sociológie a ďalšie. To znamená, že sme sa pripravovali na tento protest a pýtali sme sa odborníkov,
má to zmysel a dosiahneme? A oni povedali, štát už ide tak hlboko dole, tak hlboko zadlžuje obyvateľa, že to už je neúnosné. Že tento štát nie je na nič pripravený. Teraz napríklad príde možno multietnicita, multikultúra v podobe prílivu trebárs z juhu, moslimy a tak ďalej. Je otázka, ako dokážeme sa my s tým vyrovnať. Táto vláda sa nedokáže s ničím vyrovnať. Ani so zlatými padákmi, ani s ničím. A preto hovorím jedno, keď má niekto napríklad dostane zlatý padák, požiadajme my všetci pracujúci túto republiku, aby nám dali zlatý padák. Každému jednému. Ale oni majú peniaze iba pre seba. Celá ich zástupná demokracia je len v tom, že nás zastupujú v braní peňazí. Nič iné nevedia vyriešiť. A to musíme vyriešiť my. Takže si pamätajme ešte raz ten článok 32. Keď nám niekto odoberá právo a demokratické práva a ústavné orgány nie sú činné, je v našej právomoci sa zoprieť. A nepýtať sa, či teraz im končí pracovná doba, alebo nie. Pretože odpoveď je jednoduchá. Ministerstva a tie ostatné. Vyriešili ste, nevyriešili? Aká pracovná doba? Aj v sobotu, aj v nedeľu príďte. My sme tu, my tu mrzneme, príďte a riešte. Ale oni to nevedia riešiť. Takže my sme, uzavriem to tým, my sme prví, ktorí tu zriadili orgán, občiansky tribunál, ktorý skutočne vojde do histórie, nebude iba súdiť, bude riadiť a budú všetci občania jeho členom. Všetci. To znamená, každý bude mať právo svoje a to je tá adresnosť. Sme len úzky kruh, my chceme všetkých občanov do toho zapojiť. A ďalej, my sme tí prví, ktorí dali návrh na odvolanie vlády. To sa ešte nikto nepodarilo, ani sa o to nepokúsil. My sme tí prví, ktorí povedali odstup Fico. A nie len on, pretože za ním on je iba hovorca finančných skupín. Tu je ešte ďalšie problémy. Takže pamätajme si jedno, vychádzajme z ústavného článku 32 a nečudujme sa, že každú chvíľu sa tu čosi deje. Ako teraz začalo sa s rádiom Viva, ktoré za to, že niekto má nejaké záujmy a chce zarobiť, tak chce odstaviť. Nezaujíma ho to ich napríklad 400 000 ľudí, ktorí tým žili a sledovali. Nezaujíma ich to. Ich zaujíma, koľko zarobí. Na nás, na našom utrpení. A toto musí skončiť. A preto musíme sa spojiť a dať jasne najavo. Článok 32 Ústavy Slovenskej republiky. Ním sme začali a ním dobojujeme svoj boj. Verím v to a vy, myslím takisto. Ja to dokončím. Občania, uvedomte si všetci, že boj za práva je bojom so všetkým, čo k tomu patrí. A ak chcete vybojovať svoje práva, musíte vyrovnať zbrane. Rovnosť zbraní. Kapitál. Bojujeme proti kapitálu. Viete, čo to znamená? Média. Oni majú na svojej strane kapitál média. Etablovaných intelektuálov, komerčné univerzity, ktoré hľadia tiež len zisk, majú zbrane. To znamená polovojenské represívne orgány, tzv. Polícia, armáda. Tá ešte nezasiahla, nebolo potrebné, stačia policajti. A my nemáme nič. Oni majú na svojej strane ešte aj zákonodárnu moc, to znamená parlament kapitálu, vláda kapitálu, prezident kapitálu, súdna moc kapitálu, to znamená sudcovia, to sú etablovaní právnici, ktorí predávajú spravodlivosť za zisk. Oni obchodujú. Tovarom sa stala spravodlivosť, bezpečnosť, sloboda, rovnosť, láska, život človeka. Chápete, kde sme došli? Toto musíme zmeniť. Ináč tu zapustíme korene. Ďakujem. Na záver by som chcel dodať, keďže sa blížia Vianočné sviatky,
Ja pevne verím, že všetci ľudia, ktorí, či už tu na námestí alebo sú doma, tak prežijú tie Vianočné sviatky v pohode. Mnohí, ktorí si museli na tieto sviatky požičiať, tak pevne veríme, že to posplácajú a dosplácajú. A v novom roku samozrejme my pokračujeme naďalej. Pretože, ako vidíme, a je to najnovšie príklad v Rádia Viva, kedy nikto nerešpektuje stanovisko Ústavného súdu, kde sa každý vykladá svoj zákon podľa toho, ako sa zobudí a ako mu to vyhovuje. Čiže dennodenne sme svedkami odstraňovania demokracie, takisto aj na nás pri zásahoch, kde tieto postupy sú protizákonné a polícia a represívne zložky to veľmi dobre vedia. Takže je čo odstraňovať a pevne verím, že spoločnými silami sa nám dopracuje odkaz pre túto moc a ľudí, ktorí poslúchajú túto výkonnú moc. My nekončíme a neskončíme, pokiaľ tento zhnitý systém nespadne a neprestane fungovať. Ďakujem pekne.